Od 13. júla je verejnosti sprístupnená veža Budatínskeho hradu. V jej priestoroch sa môžu návštevníci dozvedieť zaujímavosti z histórie hradu, Žiliny, vidieť najlepšie obrazy, ktoré sú v depozitári Považského múzea, minimúzeum hodín a krásnu výhliadku. Momentálne sa pracuje na rekonštrukcii kaplnky a aktuálne už je v procese aj ďalšia etapa rekonštrukcie priestorov hradu. Budeme potom užívateľmi obnovy kaplnky, ale bude to aj druhé a tretie podlažie hradu, keďže tento komplex je veľmi veľký a to sa nedá stráviť na jeden okamih. Takže tam bude výstava, alebo teda expozícia drotárstva, ktorá doteraz bola umiestnená v budove číslo 5 a momentálne prebieha digitalizácia zbierok. A pokiaľ máme samozrejme voľné možnosti, tak našu zbierku drotárstva ponúkame v zahraničí. Nájdete ich napríklad v Poľsku, Českej republike či v Budapešti v Maďarsku. Celkový počet zbierkových predmetov, ktoré má Považské múzeum drotárskej charakteristiky, je viac ako 140 000 a toto číslo sa stále rozširuje. Napríklad teraz sme mali nedávno zasadnutie zbierkotvornej komisie, kde 90% nových predmetov, ktoré sme získali do múzea, sú zrovna z oblasti drotárstva. Žilinský samosprávny kraj získal finančný príspevok v hodnote viac ako 1 200 000 eur na rekonštrukciu druhej etapy Budatínskeho hradu. Je to časť hradu, kde bolo v minulosti drotárske múzeum. Budeme rekonštruovať časť druhého podlažia a tretie podlažie. Vzniknú tam expozície pre Považské múzeum. Pre tento projekt už začalo verejné obstarávanie, pretože doba rekonštrukcie je veľmi krátka a práce na rekonštrukcii musia byť ukončené do 30. septembra budúceho roku. Ak budú splnené všetky náležitosti, čo sa týkajú verejného obstarávania, začne sa okamžite, pretože tam vieme, že nám tá doba na tie práce tam nie je veľká, nevznikol veľký priestor, ale chceme ho dodržať samozrejme. Po dokončení druhej etapy rekonštrukcie hradu bude verejnosti sprístupnená staronová časť stálej expozície Fenomén Považského múzea – drotárstvo. Krajskí poslanci schválili návrh rozpočtu na rok 2015. Žilinská župa bude podľa neho hospodáriť so sumou 144,5 milióna eur. Z toho 65 miliónov eur poputuje do vzdelávania, ďalších 30 miliónov eur smeruje do oblasti sociálnych služieb a 24 miliónov eur do dopravy. Budúcoročný rozpočet sa zvýšil v oblasti sociálnych služieb približne o 1,4 milióna a v oblasti kultúry o 304 000 eur. Napríklad do Horného Považia schválili krajskí poslanci sumu 200 000 eur na stavebné úpravy spojenej školy na Rosinskej ceste v Žiline a školského internátu. Za 70 000 eur sa bude rekonštruovať vykurovanie na gymnáziu na Varšavskej ceste v Žiline. Opravovať sa bude i na hrade Strečno. Suma 30 000 eur poputuje na komplexnú rekonštrukciu hradnej strechy. Podľa poslancov tento rozpočet nie je iba rozvojový. Zároveň sa krajskému vedeniu podarilo výrazne znížiť zadlženie na 28%, pričom legislatívne normy povoľujú 60%. Ambíciou je zachovať kvalitu poskytovaných služieb v sociálnej oblasti, v školstve, zdravotníctve, kultúre a v oblasti dopravy. Prioritou Žilinského samosprávneho kraja je tiež pokračovať v ďalšom čerpaní financií z eurofondov na projekty. V prvom tohtoročnom zápase privítali hokejisti MSHK Žilina hráčov HK 36 Kalica. Záhoráci sa v závere minulého roka dostali v tabuľke o 2 body pred Žilinu a ak sa domáci Vlci chceli dostať opäť na barážovú priečku, museli bodovať naplno. Štatistika tohto sezónnych vzájomných zápasov však hovorila, že vo všetkých štyroch doterajších stretnutiach vždy vyhrali hostia. Piatý vzájomný zápas však túto štatistiku menil. Hlavne, že sme dali nejaké góly, lebo doteraz sme sa strašne trápili, sme nepremeniali šance. A hokej sa hrá pre divákov, tí chcú vidieť góly proste a mali by sme viac gólov dávať. Stanislav Hudec dal v zápase proti Skalici 2 góly. Úvodný gól zápasu, ktorý bol aj prvým tohtoročným gólom Žilinských Vlkov, dal po prihrávke Mateja Síkela v 6. minúte. Góly, kto dá, to je celkom za jedno, hlavne, že sme vyhrali, ale dobre sme začali, to bolo dôležité. Viedli sme rýchlo 3-0 a tam sa to zlomilo a potom druhú tretinu trošku sme polavili tie prvé minúty, ale zase sme dali na 4, na 5-1 a
už sa len dohrávalo. Od 12. minúty to už bolo zásluhou Jakuba Milovanoviča 2-0 pre domácich. Minútu a 11 sekúnd po tomto góle sa Žilinčania radovali po tretíkrát. Šťastným strelcom bol Tomáš Demel. Počas prvej tretiny vystrelili hostia na bránku domácich iba trikrát. Druhú tretinu však začali oveľa lepšie a po troch minútach Vaškovič znížil na 1-3. Žilinčanov tento gól nezaskočil a už o 4 minúty zvyšoval Drevenák na 4-1. Pol minúty pred koncom tretiny dal svoj druhý gól Stanislav Hudec. Na konečných 6-1 pre Žilinu stanovil v 53. minúte zápasu Matej Síkela. Pre nás veľmi dôležitý zápas, tak ako pre domácich, jednoznačne od prvého boli. Nám puky odskakovali, nevedeli sme si súvisle dvakrát nahrať, čiže sme vlastne domácich dostali na koňa. Vedeli sme, že budú napadať dvomi hráčmi, do nás skočia, to sa aj potvrdilo. Pre tretine sme dostali 3 góly a dá sa povedať, že bolo prakticky po zápase. S takýmto výkonom, aký sme tu dneska predvedli, jednoznačne musíme zlepšiť všetky herné činnosti. Chlapci musia do toho dať viac bojovnosti, viac srdiečka, lebo tie zápasy sa nedajú vyhrať len tým hokejovým umením, ktoré na našich hokejkách dneska vôbec nebolo, ale hlavne bojovnosťou a kolektívnym výkonom. V zostávajúcich zápasoch 37. kola zvíťazil Poprad nad Nitrou 2-1, Zvolen prehral s Banskou Bystricou 1-4, Košice zdolali Trenčín 2-1 po predĺžení a Martin prehral s Piešťanmi 2-3. V tabulke klesla na 10. priečku, ktorá znamená zostup do prvej ligy, Skalica. Žilinčania okupujú 9. miesto. V prvom rade by som sa chcel opäť poďakovať divákom. Dnes vytvorili fantastickú kulisu a na našej hre to bolo poznať. Pridalo na našom Meláne do dnešného zápasu sme vstupovali s tým, že chceme jednoznačne, aby 3 body zostali doma a preskočíme Skalicu v tabulke, čo sa nám podarilo. Možno vďaka nevyužitiu množstva gólových šancí ten výsledok dnes mohol byť ešte ďaleko, ďaleko krajší, ale to najpodstatnejšie, 3 body zostávajú doma a veríme, že sa odrazíme nejakou úspešnou sériou v tomto roku. Hokejisti MSHK Žilina cestujú v najbližšom kole do Popradu. Doma ich uvidíme v piatok 9. januára. Ich súpermi budú hokejisti Nitry. V nedeľu 11. januára privítajú žilinskí vlci hráčov z Volena.